Soše opäť ukázalo, že elektrákom to myslí. Stali sme sa organizátormi vianočného šachového turnaja, na ktorý sme pozvali aj ostatné hrádocké školy. Ako ste sa dostali k nápadu organizovať šachový turnaj na Elektre? Tak v tejto chvíli, alebo v tomto roku ma oslovila inžinierka Zahradníková, keďže som bývalý učiteľ tejto školy, takže to nebol problém. No a ako ste sa vy vlastne dostali ku šachu a aké boli vaše začiatky šachové? Tak to si naozaj nespomínam. Hrám od detstva. Snáď od 6 rokoch celý život hrám šachy. Tak šachy som hral kedysi na lepšej úrovni, ako hrám teraz, lebo funkcionárčenie a hranie šachov sa nejako príliš nezlučuje. V Slovenskom šachovom zväze som bol prezident od roku 2003 do 2009 a teraz som viceprezident a mám na starosti komunikáciu so Svetovou šachovou federáciou. Šachy ma naučil otec, my sme bývali v Ružomberku a vtedy sa šachy nehrali na takej úrovni ako teraz, že by boli počítače. On chodieval do kultúry, tam mudroval nad tým, ako hrajú iní šachisti a raz prišiel domov a nakreslil na papier šachovnicu a z rôznych hier, človečenec, lobse a podobne vyzbieral 32 figurok a sme hrali vlastne prvú šachovú partiu na takejto improvizovanej šachovnici. Potom po pár rokoch som začal chodiť do Ružomberského klubu, ale oni hrávali po večeroch, takže večer som sa vracal neskoro domov ešte ako malý a tak mi to na 3 roky zakázal a potom tak asi od 6. 7. triedy už som hrával normálne za Ružomberský oddiel, ktorý hral vtedy prvú Slovenskú národnú ligu. A potom som šiel na Ružomberské gymnázium, potom do Prahy na Matfis. A keď som sa vrátil z Prahy, tak som zakotvil v Liptovskom Hrádku, lebo vtedy Tesla brala všetkých vysokoškolákov na novú licenciu. Takže prežil som vlastne celý ten aj šachový, aj pracovný život tu v Liptovskom Hrádku. Viete nám tak v skratke objasniť pravidlá, podľa akých dnes šachisti hrajú? No, šachy majú tú výhodu, že či sa hrá o titul majstra sveta, alebo či sa hrá v škole pod lavicou, tak sa hrá väčšinou podľa tých istých pravidiel, pretože ťahy figurok sú stále rovnaké. Takže aj tento váš predvianočný turnaj je hraný podľa oficiálnych pravidiel Svetovej šachovej federácie. Na to, aby sme to stihli za jedno do obede, tak hráme 7 kôl a každý hráč má 15 minút na celú partiu, takže tak za 3,5 hodinky bude celý turnaj hotový. Tu medzi hráčmi je jeden hráč, ktorý hrá aktívny šach, Marek Mrva, ten hrá 3., 4., 5. ligu Slovenského šachového zväzu, takže tí ostatní hrajú len o druhé miesto, lebo zdá sa už aj teraz po 4. kole, že suverénne vlastne všetkých poráža. Ten rozdiel je samozrejme úplne zreteľný, pretože amatérski hráči nemôžu poznať všetky tie veci, ktoré sa on naučil počas tej svojej prípravy, ktoré potrebuje preto, aby hral dobre svoje partie v majstrovských súťažiach. Ale je tu zo pár takých hráčov, ktorí sem tam potiahnu aj nad moje očakávanie. Urobili sme taký pokus, že sme použili technológiu, na ktorej sa hrajú aj tie špičkové svetové súťaže, lebo Litovský šachový zväz má takú technológiu, takže sme doniesli sem 4 online šachovnice a partie sú snímané touto elektronikou, premietané sú tu v hracej sále aj na internete, na vašej stránke. Budú trvale k dispozícii a je možno sa k nim aj v budúcnosti vrátiť, že by sme si vlastne pozreli, že kde tí hráči urobili také typické chyby a je to taký najrýchlejší prostriedok na to, aby sa hráči zlepšovali. Šach hrávam od základnej školy, od dolného stupňa, čiže od aké 5. triedy. Zvykneš hrať šach aj vo svojom voľnom čase? A tak takedy dám partičku s dedom alebo s bratom, ale nejak profesionálne sa tomu nevenujem. Na 3. mieste Julka Špolniarová. Na 2. mieste Samo Kováč. Bodmi aj podľa očakávaného ratingu 1791 Marek Mrva. Ďakovať organizátorom, chcel by som poďakovať vám, že ste takomto naozaj hojnom počte prišli
som rád, že to bola taká atmosféra, že proste bolo tu radosť medzi vami občas prísť pozrieť. Takže ja vám prajem, aby vám to logické myslenie ostalo, aby ste ho ďalej rozvíjali a na to sú nástroje, napríklad šachy. Elektráci ukázali, že ani šach im nerobí problém a my sa tešíme na ďalšie úspešné akcie na škole. Pre Soše TV, Alžbeta Kanderová.